Ne, to si nezoberiem na svoje triko. Nespal by som dobre, keby som vedel, že si ju spod nájmu vyhodila kvôli mne. Dobre, ako myslíš? Môj vzťah s Luciou je jedna vec, ale to, že je to Hankina mama, je vec druhá. To má tiež svoju váhu. Myslím si, že je super, že má Hanka svoju pravú mamu takto na dosah. Samozrejme. Hanka má právo na vzťah s Luciou, ale pri nej je na mieste aj určitá opatrnosť. Veď tak som to aj myslela. A okrem toho som jej stále neodpustil. Tak všetko má svoj čas. Takže, aby som to zhrnul. V mojom a Hankinom živote rátam na prvom mieste stále s Naďou. Na tom sa nemení nič. Jasné. To chápem. To som. Tak zatiaľ. Že ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...